Starostlivosť o starších spoluobčanov patrí medzi naše základné povinnosti, podobne ako zodpovednosť za mladú generáciu. Vyšší vek prináša so sebou mnohé problémy, ale dnes v zariadení sociálnych služieb pre dôchodcov na Podbrezínách sa presvedčíme, že práve tu môžu mnohí jeho obyvatelia stráviť plnohodnotnú jeseň života. Tak ako napríklad pán Jozef Krajčovič. Pán Krajčovič, už 10 rokov žijete v tunajšom penzióne. Ako sa vám tu páči, ako trávite svoj čas? Ja osobne svoj čas nejako tak vyplňam, že veľa píšem. Hlavne píšem také veci, že môžem sa pochváliť, že som členom Mikulárskej dychovky teraz. No a tam sa snažím robiť nejaké scenáre, texty na niektoré pesničky. A potom ešte tak, že sedím, meditujem a rozmýšľam nad svojou starobou. Prežil som kus pekného života. No ale nedá sa nič robiť, starobu musíme dožiť. Ja sa teším, že to dožijem v pokoji a hlavne v lepšom zdraví, ako som momentálne. Našli ste si tu aj okruh svojich priateľov, s ktorými sa viacej stretávate? Tak je tu ešte niekoľko ľudí, ktorí ešte sú tak schopní, povedzme, zdravotne. Je pravda, že už priemerný vek našich obyvateľov podľa mňa sa môže tak pohybovať okolo 76-78 rokov. To znamená, že sme už nie mladí ľudia, ale tí, ktorí sme ešte schopní, tak sem tam sa stretneme. Pri tom, keď robíme nejaký program, tak vždycky si nacvičíme nejaké piesne a vystúpime pred našich obyvateľov. Slovenská rodná dedina pod horami, ty si bola mojím životom, ty si domov môj. Naozaj treba povedať, ja som nadmieru spokojný. Spokojný som so starostlivosťou, ktorá tu je. Spokojný som jednak s tým prostredím, s tým, že pekne bývam, sám bývam, väčšina našich obyvateľov býva každý sám vo svojej izbe, každý sa môže venovať svojim koničkom, pokiaľ ich má. Takže pripravujem si vždy tú chvíľku, tak aby som si ju spríjemnil. Pán Krajčovič, vy ste taká veselá kopa. Mali by ste nejaký taký veselý príbeh, zážitok alebo nejaký vtip, ktorý ste počuli naposledy? Stalo sa mi to v Podturni, nebudem hovoriť meno toho priateľa, len poviem, že sa volá Janko. A on takto vie, že chodím hrávať s dychovkou, tak raz sme sa tak stretli na nejakom futbalovom zápase, kde bolo aj nejaký ten bufetík, tam sme si trošičku tak popili a on mi pritom hovorí, že Jožo, počúvaj, ja viem, že ty hrávaš v tej dychovke. Keď zomriem, prídeš mi zahrať. A ja som mu na to povedal, Janko, tebe aj dnes. A odvtedy sa na mňa hnevá.